Pekný večer prajem. Technický vývoj ide stále vpred a aj spoločnosť Typos prináša svojim hráčom všetky možnosti, ktoré nové technológie ponúkajú. Preto neváhajte a využite možnosť SMS žrebu a možno práve vy budete naším novým šťastným výhercom. Ak chcete hrať o okamžitú výhru až do 100 000 eur, stačí mať pri sebe mobilný telefón a poslať SMS žreb či kliknúť na portál dnišťastia.sk. A nemusíte nikde chodiť. Šťastie príde za vami. Ako ľahko sa môžete dostať k výhre 100 000 eur prostredníctvom stránky Dni šťastia, si ukážeme teraz. Stačí, ak si zoberiete váš mobilný telefón do rúk a skvelé finančné výhry môžu skončiť na vašom bankovom účte. Navštívte webovú stránku dnišťastia.sk. Získajte 100 000 eur prostredníctvom SMS žrebu. SMS žreb si kúpite len za 1 euro, a to tak, že pošlete SMS správu s textom STASTIE na číslo 3333. Národná lotériová spoločnosť Typos však myslí na svojich hráčov vždy. Webová stránka Dni šťastia ponúka naozaj širokú paletu hier, SMS žreb, číselné lotérie, ako aj kurzové stávky. Všetko je prehľadné a prispôsobené každému mobilnému telefónu, tabletu či počítaču. Stačí sa pripojiť na internet a hrať. Až 100 000 eur ako vianočný darček so žrebom Vianočná lotéria, ktorý už je v predaji na všetkých predajných miestach spoločnosti Typos, nič nie je nemožné. Šťastie v hre treba pokúšať už v októbri a ja verím, že žrebom Vianočná lotéria potešíte nielen seba, ale aj vašich blízkych. Od 1. októbra máte šancu zabojovať o vaše krajšie Vianoce. Na predajných miestach spoločnosti Typos totiž už je v predaji žreb Vianočná lotéria, prostredníctvom ktorého môžete vyhrať až 100 000 eur. O túto sumu môžu byť vaše tohtoročné najkrajšie sviatky v roku bohatšie. Mimoriadne obľúbený žreb Vianočná lotéria stojí iba 5 eur. Za túto sumu však môžete získať atraktívne finančné výhry. Žreb s vianočnou tematikou ponúka naozajstné dary v podobe výhier. Môžete vyhrať 1 000 eur alebo rovno hlavnú výhru 100 000 eur. Vianočná lotéria obsahuje hracie polia od 1 do 25. Po zotretí stieracej vrstvy vo všetkých hracích poliach sa dozviete o prípadnej okamžitej výhre, a teda či sa na vás usmialo šťastie. Výšku výhry určuje stanovený počet rovnakých symbolov uvedených v legende. Žreb ponúka aj vianočný bonus. Nájdite 3 rovnaké sumy a vyhrajte túto sumu. Kúpte si vianočnú lotériu iba za 5 eur. Urobte radosť sebe alebo obdarujte svojich blízkych takýmto originálnym darčekom. Do konca decembra 2018 je v predaji žreb Vianočná lotéria, prostredníctvom ktorého môžete získať až 100 000 eur. No a ja verím, že si túto šancu nenecháte ujsť a zažijete tie najkrajšie Vianoce. A je tu ďalšia číselná lotéria. Eurojackpot mania narastá, pretože tento týždeň hráte o obrovskú sumu 61 miliónov eur. Áno, v číselnej lotérii Eurojackpot narástla hlavná výhra až na túto fantastickú sumu, ktorá môže byť možno aj vaša. Stačí, ak si tipnete 7 šťastných čísel a uzatvoríte stávku v Eurojackpote do tohto piatka. Stávky môžete uzatvoriť buď na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos, alebo prostredníctvom webovej stránky typos.sk, mobilnej aplikácie či formou SMS. Nezabudnite, už tento piatok hráte v Eurojackpote o sumu, ktorá vám môže zmeniť život. O 61 miliónov eur. A ešte pripomínam, že každý týždeň v sobotu večer máte v zábavno-súťažnej hre Veľký balík šancu vyhrať až 250 000 eur. Stačí, ak si na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos zakúpite žreb Veľký balík. Pokiaľ na ňom nájdete trikrát symbol TV, možno práve vy dostanete šancu hrať vo Veľkom balíku o 250 000 eur. Veľa šťastia, priatelia!